Ahojte, volám sa Andrej a v tomto videoreklame alebo videorecenzii by som vám chcel odporúčiť a chcel by som spraviť reklamu štyrom e-shopom, kde predávajú stavebnice Lego, Lega a takéto veci. Veď odkazy aj s nejakým popisom a s nejakými vecami nájdete pod videom, v texte v popise, aj s kontaktnými údajmi alebo s kontaktným formulárom. Tak vám odporúčam pozrieť, otvoriť alebo skopírovať odkaz, keďže sa už na to nedá kliknúť. Ale keď ja z týchto videí nic nemám a zadarmo mi nikto Lego nedá, neposle, iba raz som v súťaži vyhral Lego Star Wars. Keď som mal ešte Facebook, ale už nemám Facebook, tak už ani nesúťažím. Iba čo sú súťaže na cez Google alebo tak, ale už som dlho nič nevyhral. Veľmi sa mi páčia stavebnice Lego a všetky vlastne veci z Lega, keďže som zberateľ a mám rád takéto veci, ako zábavu, skladanie, pucle a takéto veci. Zadarmo mi nikto nič nedá za video reklamné. Tu je vlastne stavebnica Lego, Star Wars, All Star sady. Natáčam cez mobil, tak je to nekvalitné. Vlastne prvý e-shop je Altoys. Všetko pre deti Altoys. Tak vám odporúčam pozrieť odkazy, ktoré sú pod videom. Vlastne budú tam všetky 4 e-shopy vrátane odkazov a kontaktných údajov. Ten odkazy treba zamodriť a skopírovať alebo otvoriť, veď to už vy viete ako. Majú tu takéto Lego Star Wars bojový balíček. Takéto stavebnice, aby potešila hociaká stavebnica, ale nikto mi zadarmo neposle za video, nedá. Tuto máte celiaké figurky. Tuto máte minifigurky. Tých križníkov, alebo tých oných v tom bielom. V tých bielých uniformách s tými helmami. Toto je asi ich šéf. Tento s týmto červeným sfarbeným a s červeno-bielou helmou. Tuto máte tých robotov dole. Tu hore sú také veci. Tu je také znásadlo. Tu je krabica. Tak vám veľa odporúčam. Aj keď mne nikto nič nedá zadarmo, tuto máte takéto krásneho. Ale tie už sú ako vypredané na objednávku alebo tak. Tuto je ešte jedno pekné dostupné, ale to je aj dosť drahé. Toto je to, čo som už mal otvorené, ne, toto je iné. To je to oné. Tuto máte tiež tak palmu, len to sú tiež dosť drahé sety. Máte tu figurky, hračky do vody. Hry na profesie. Tu máte tie Lega podľa veku, potom tu máte architektúre Lego, Lego Avatar, to je tiež pekná stavebnica, Lego City, z e-shopu Altoys ešte stále, to je vlastne ten prvý e-shop. Tu je pekné Lego City, autíčko preskumné, vesmírne vozidlo a mimozemský niečo. Tu je takýto krásny konštrukčný robot. Tiež pekné Lego.
Tuto máte také auto. Záchranárske. Aby potešila hociaká stavebnica. Ako dárček za video alebo tak. Tuto je krásna loď. Vesmírna. Aj s meteoritom. Je krásny set pre zberateľov. Takéto krásne auto, pustné. Tie majú pekné veci v tomto Altois. Majú tu niekoľko strán. Tak vám určite odporúčam. Aj tak zadarmo mi nikto nič nedá, alebo nekúpi, neobjedná. Tu je Lego Classic. Ďalej je tu Lego Duplo, Lego Disney, Ľadové kráľovstvo. Tiež pekný set. Elzin hrad. Tak veľmi pekné stavebnice, aj toto Ľadové kráľovstvo. Keď vám veľa odporúčam. Ďalej je tu Lego Friends. Tie krásne stavebnice Lego. Ďalej je tu Harry Potter. Indiana Jones. Indiana Jones. Tiež krásne Lego. Tiež by ma veľmi potešilo, ak by mi niekto poslal nejaký e-shop alebo tak. Tuto máte tri figurky. Indiana Jones so svojím otcom a podobne. Tak vám odporúčam skopírovať odkaz. Ďalej je tu Jurassic World. Dinosaury. To všetko je ešte e-shop Altoys. Jurský park. Toto je veľmi pekné Lego. Ja milujem dinosaurov. Ďalšie krásne Lego, Jurský svet. Jurassic World, útok Diloposaura. Tiež krásne Lego. Ďalej je tu Minecraft. Tuto máte minifigures. Minifigurky. Minifigurky. Henten, oni v tom triceratopsom kostýme je veľmi pekný. Aj títo rytieri sa mi páčia, aj to s tými krídlami. Veľa pekných figuriek. Tiež vám odporúčam. Ďalej je tu Lego Ninjago, Lego Sonic. Lego Ninjago. Tiež krásne Lego. Dostupné sú len tie so zeleným. Je dostupné. Ďalej je tu Lego Sonic. Lego Star Wars. Lego Super Mario. Super Heroes. Lego pre dospelých. Tak odporúčam vám e-shop Altoys. Odkaz aj s kontaktnými údajmi nájdete pod videom. Ďalší e-shop, ktorý nájdete pod videom, sa volá Brick Direct.
kde majú tie z Lego, Polybag, Star Wars. Máte tu veci, že populárne. Platobné metódy, témy. Lego City. Lego Castle. Tu dole máte Lego Star Wars. Žiaden ESO mi nic nedá zadarmo. Tuto máte Lego Úžasný dinosaurus. Tie je krásny. Krásna stavebnica. Takýto dinosaurus. Lego Creator. Ďalej je tu Londýn. To máte takéto Lego. Star Wars. Ďalej je tu takéto niečo. Takéto figurka. Jyn Erso. To je vlastne populárne. Toto máte z Lavy. Takýto Transformer, War Machine. To máte vlastne tie témy. Aesopu Brick Direct. Tak vám veľa odporúčam. Veď nájdete pod videom, v texte, v popise, tak tiež odporúčam skopírovať. Aj keď zadarmo mi žiaden Aesop nič neposle, mne ani za videa nikto nič neplatí. Ďalší Aesop sa volá Kockasop. Kockasop.sk, kde majú tiež takéto Lego, Star Wars. Takéto krásne Lego Star Wars, ktoré by ma veľmi potešilo, fakt krásna stavebnica. Tuto je Lego chrám Jediov. Máte tu Lego Super Mario, Lego System. Takéto autíčko. Lego ikon. Lego Duplo. Lego doplnky. Tie z Lego Disney. Lego Disney. Lego City. To máte Lego City Arktika, Polícia. Nájdete tu fakt veľa vecí, tak vám veľa odporúčam aj Kockasop. Aj keď ja žiaden e-shop mi nič neposle. Ďalší posledný e-shop, ktorý vám chcem ešte odporúčiť, ktorý nájdete vlastne posledný úplne dole. Aj s kontaktnými údajmi sa volá Brandon. Brandon.sk, kde majú tiež takéto pekné Lego Technic. Takéto auto. Vlastne Lego Technic. Tu máte sa nejaké akcie, podobné veci.
Tak vám veľmi odporúčam tieto všetky 4 e-shopy, ktoré sú v tomto videu a odkazy pod videom v texte v popise, vrátane kontaktných údajov, ako je e-mail a telefón alebo kontaktný formulár. Tak vám odporúčam otvoriť alebo skopírovať, keďže sa na to už kliknúť nedá. A mňa poteší každý komentár, like, odber, podpora. Keďže Lego mi zadarmo nikto nedá nové, žiaden e-shop, za reklamu alebo tak. Tak vám odporúčam pozrieť všetky veci, ktoré sú v popise v texte. Je tam aj niečo vygooglené, čo som tam dal ako popis. Ak chcete, prečítajte si. Tak vám teda ďakujem za každý komentár, za každý odber, za každé zdieľanie. Tak sa majte pekne a ďakujem. Ahojte, čaute. Držte sa.